V roku 1895 vznikla v Hodružskej doline továreň Sandrik. Vyrábala strieborné príbory a ďalšie predmety k stolovaniu. Riaditeľ továrne Ján Peterka dal pri továrni postaviť školu pre deti zamestnancov. V roku 1902 v nej zriadil jednu z prvých učňovských škôl v Uhorsku. Škola prežila aj svoj patronátny podnik a existuje dodnes. Menila sa len jej forma, zriadovatelia a názov, až po súčasnú súkromnú strednú umeleckú školu. My sa teraz do tejto školy pozrieme prostredníctvom filmových záberov, ktoré nakrútila televízia Panoráma v roku 2006. Tisícročí sa vplyvom politicko-spoločenských zmien v
vtedajšie stredné odborné učilište strojárske v Hodruši Hámroch začalo vracať k tradičným umelecko-remeselným odborom zameraným na spracovanie kovu. Vyučovanie sa začalo uberať dvoma hlavnými smermi, umeleckým a umelecko-remeselným. Menil sa aj názov školy, prišlo k deleniu školy na dve organizačné zložky. Od roku 2009 existuje škola pod jednotným názvom Súkromná stredná umelecká škola. Popri tradičných odboroch ako výtvarné spracúvanie kovov a drahých kameňov, umelecko-remeselné spracúvanie kovov, zlatník a klenotník, škola vyučuje aj nové odbory, propagačné výtvarníctvo, propagačná grafika, dizajn a grafika vizuálnych komunikácií. Spoločným znakom učebných aj študijných odborov je talent, umenie a kunšt. Školu navštevuje v súčasnosti 150 až 200 žiakov z celého Slovenska. Absolventi sa môžu uplatniť v oblasti kreatívneho priemyslu, čo určuje stupeň kultúry či kultúrnosti spoločnosti. La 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 la